Bystrico. Som tu dobrý na tým budace práce, že vraj potrebujete ľudí. Ahoj Vajo, áno, potrebujeme. Dobre si tu, ale vedúci tu není teraz. Strico, a kde máte nejaký vercajch? To s nohami a s rukami búrate? A to som teda ešte nevidel. Vercajch? Keby vedúci neprepil všetky penáze každý mesiac, tak by bol aj vercajch. Strico, a koľko pláca na hodinu? Ja keď sa pýtam vedúcieho, koľko mám na hodinu, vieš čo mi povie ten východňar? Ty še nestaraj koľko na hodinu, ty len zrob. A kde je vedúci? Vedúci je vedľa všenku. Od rána pije. A inak sa aj s niekým maruje, ja to poznám. Čo chod za ním pozrieť? Čierne tylko má tie silky, ten bimbo. Jaj, tak idem sa za ním opýtať teda. Majte sa, strico, dovi. Dobre, Majko, ahoj. Vedúci! Vedúci! Čo presne chce? A prečo sa pozeráme na mňa pej? Dovíte aj tak vypláca, jak tancuje. Je tu celá mafia, partia blázov. Haló, vedúci! Vedúci, pozor! Mori, oni ho zajú. Oh, mal som si ja radšej ostať doma. No, takéhoto debila ja robiť teda nebudem. Pána boha, ten má ale páru. Tu a nebudem robiť určite, môžem to jebať. Či palienka? Táčo!